Do you ever feel like breaking down? Do you ever feel out of place? Ahojte! Takže dnešné video bude vlasový tutoriál, kde môžete vidieť, ako mi Vera urobí copik z uzlíkov. No, budú to uzlíky, tak sledujte video ďalej. O chvíľku vám ukážeme postup, ako si spraviť takýto zaujímavý uzlíkový copik. Základným krokom tohto účesu je poriadne si rozčesať vlasy. My to spravíme takto nabok, že to bude mať Peťa, tak si zoberiete jeden pramienok z tejto strany, z tej bočnej. Snažte sa čo najdlhší si vybrať. Takto nejako. A potom druhý z tej ako keby zadnej strany. A vlastne spravíte ako keby klasický uzlík. Poriadne zatiahnete. A vlasy prevlečiete cez spodok vlasov. Nezabudnite ich prekrížiť. Prekrížite. A ostanú vám dva konce tých pramienkov. A postupne si zoberiete aj k jednému koncu vlasy ďalšie. Aj k druhému. A spravíte to isté. Prekrížiť. Prevliecť a zatiahnuť. Máte ďalší uzlík a opäť vlasy zo spodu prekrížite a pridávate pramienky. I'm happy, but I'm not gonna be okay. Everybody always gave you what you wanted. Takže tu je náš finálny výsledok. My sme sa ho rozhodli v tomto prípade oživiť aj živými kvetmi. Je to také iné, netradičné, môžete to použiť, keď pôjdete možno niekam na svadbu, že si to poriadne pripevníte, alebo len tak proste, keď budete behať po záhrade ako vylámal. V prípade, ak vám na záhradke nerastú kvetinky, môžete si to spestriť aj takouto kvetinovou handmade čelenkou. Nájdete ju aj na našej stránke. Konkrétne máme aj viac variant, každý si niečo vyberie a ďakujeme, že ste si video pozreli. Nezabúdajte odoberať náš kanál a vidíme sa na budúce. Čaute! Ahojte!